Nádvorie základnej školy vo Veľkých Bieliciach zaplnilo vo štvrtok 18. mája množstvo pestrofarebných obrázkov. Už po 9. raz tu prebiehala súťaž v kreslení na dlažbu s názvom Náš guľatý svet. V pozadí kreslia deti obrázky na tému zem, ochrana prírody, alebo ako cítia to, že naša zem je krehká, zraniteľná a ako by sme ju mali ochraňovať. Ja kreslím teraz ako keby rieku, ktorá je znečištená a tá planéta bude smutná. Jedna strana bude pekná, zelená, druhá bude akože toto bude recyklované a toto bude akože pokazená alebo niečo také. Že elektrárne a tak. Toto sú stromy a to je breza a toto má byť ako keby les a tam bude nadpis Deň zeme. Výtvarná súťaž vznikla ku Dňu zeme s cieľom upozorniť aj tých najmenších školákov na ekologickú problematiku. Keď sa nebudeme o našu zemegulu starať, že tak bude taká smutná. Tento rok sa do súťaže zapojilo vyše 80 žiakov zo základných škôl v meste, ale aj z okresu Partizánske a hosťom bola základná škola z Hornej Vsi. Porota ocenila 3 najlepšie práce v každej z 5 kategórií. Myslím si, že jedným z takých hlavných kritérií, aspoň mojim a predpokladám, že aj kolegyň a kolegov, bude detská fantázia. To, ako dokážu si veci predstaviť, vymyslieť, rozvinúť svoju tvorivú fantáziu a od toho sa to bude asi odvíjať. Dôležité však bolo, že všetky deti svojimi kresbami ukázali, že im budúcnosť našej planéty nie je ľahostajná.